Týchto slonov v posledných dňoch Bratislavčania stretávali celkom často. Niektorým prekážal. Niekto mu chvíľu venoval pozornosť. Niektorí nechápali. Bol neprehliadnutelný, ale aj tak často prehliadaný. V angličtine sa tomu hovorí elephant in the room. Niečo, o čom všetci vedia, ale nikto o tom nehovorí. Pre mnohých z nás je tým slonom naše duševné zdravie. Máme ho doma v obývačke, v električke po ceste domov, vo fitku, v práci, kdekoľvek. Tlačí nás, zaberá miesto, berie nám energiu. A aj napriek tomu sa radšej pozrieme na druhú stranu. Pretože občas je jednoduchšie tváriť sa, že tam nie je. Trvalo mi dlhé roky priznať si, že potrebujem pomoc v oblasti porúch príjmu potravy. Mám problém nastaviť si hranice a hovoriť ľuďom slovo nie. Dlho som sa nevedel zmieriť so svojou sexualitou. Neviem požiadať o pomoc. A keď to urobím, beriem to ako svoje vlastné zlyhanie. Dlhodobo som fungovala v neprimeranej záťaži a považovala som to za niečo normálne. Duševná nepohoda zasahuje do života 8 z 10 Slovákov. Je to ten najväčší slon v miestnosti, o ktorom všetci vieme. Aj napriek tomu sa každý druhý snaží so svojimi ťažkosťami vysporiadať sám. Často kvôli hanbe alebo strachu z toho, čo povie okolie. Lenže požiadať o pomoc nie je slabosť, ale ten najväčší prejav odvahy. V HDP věříme, že největší odvaha není toho našeho slona ignorovat, ale ukázat si na něj. Protože jakmile o něm začneme mluvit, zjistíme, že na něj nejsme sami.